Krásny deň z Vešťarne u Verony. Spravíme si týždenný výklad od 4.9.2017 na prácu. To znamená pre tých, ktorí majú problém v práci, buď pracovní, alebo hľadajú si prácu, alebo sú nespokojní s prácou, takže celý týždeň bude sa riešiť práca. Vodnár. Vy, vodnári, ktorí prácu máte, tak ste akože radi, že ju máte, ale nie je dobre zaplatená. Je tu menší príjem, ako by ste chceli. Kvôli tomu máte aj dosť časté hádky, čo sa týka blízkej osoby, v rodine chýba rozpočet. Manželka alebo manžel, partner, hej, aj cíti, vie, že jednoducho tá práca nie je dostatočne zaplatená a tie peniaze chýbajú. Takže aj keď sú doma hádky, tak sú väčšinou kvôli nedostatku financiám. Aj keby ste uvažovali o zmene práce, tak máte tu hlavne páni. A je to zmena práce, ktorá vám prinesie šťastie, veselosť a je tu aj lepšie ohodnotenie. Takže porozmýšľajte, či by nebolo lepšie sa posunúť troška ďalej. Ryby. Ryby, vy tú prácu akože tiež máte, ste radi, že ju máte, aj keď je málo zaplatená, vravíte si, že lepšie ako nič. Takže je, peniaze ako sú, so ženami je to horšie, ženy tu majú hlavne, čo sú ryby, problémy v hľadaní práce, dosť vás je nezamestnaný a neviete si nájsť už ani prácu, ktorú by ste chceli. Nezúfajte, ale ide vám tu troška nejaké privyrobenie, nejaká ponuka úplne, ktorá vám príde cez nejakú ženu, kde náhodne sa niečo dozviete, hej, sa toho chytíte a idete. Máte tu potom, hej, takú veselosť, radosť pri tej práci. Baran. Takže aký bude u vás pracovný? No vy, barani, čo máte prácu, tá práca vás vôbec nebaví, netešíte sa do práce, máte z toho stres, psychiku, jedine, čo vás tam drží, tak to sú peniaze a viete, že tie peniaze sú docela slušné. A premýšľate, že by ste aj zmenili prácu. Často ste ako keby mimo, preč, cestujete alebo odchádzate za prácou, chýba vám rodina, chýbajú vám blízky. To je taký ďalší, ženy, totálne čistá katastrofa, problémy. A aj ženy, ktoré tu majú prácu, tak sa pripravte, budete tu mať tento týždeň hádku, konflikt s nadriadeným. To isté môžu byť aj páni, hej, že je tu hádka, problém, ale idete ďalej. Tí, čo si hľadajú prácu, bohužiaľ, aj keď tu máte nejaké, že pohovory, ale neúspešne. Bík, že čo vás čaká pracovne. Milí bíci, u vás je práca veľmi na zlom bode. Prácu, kto aj má, tak je málo zaplatená. Potrebujete ju len kvôli peniazom, hľadáte si nové práce, ale je to neúspešné, ako keby vám nebolo dopriaté. A ich práca, ktorá je, tak je, že musíte vycestovať a keď si to prerátate, tak sa vám to neoplatí. Kde pracujete, vás to nenapĺňa, ste nespokojní. Zo začiatku to bolo docela dobré, ale zrazu sa všetko začalo meniť na dusnú atmosféru. Niektorí bíci, ktorí tu majú, mení sa tu v niektorých firmách alebo spoločnostiach nadriadení, idú tu organizačné zmeny a tieto zmeny vám prinesú takú pohodu, radosť, spokojnosť. Ženy, tu sa ukazuje, že idete na nejaké pohovory, máte tu nejaké stretnutie a pre vás to dopadne docela dobre. Takže sa teším s vami. Blíženci, aký bude pre vás pracovný týždeň? Ste smutní, nenapĺňa vás práca, kde pracujete, premýšľate, že by ste ju aj vymenili, len viete, že je to problém, nie je to také jednoduché. U vás v práci dosť vám dýcha na chrbát nejaký nadriadený, je to skôr žena, ktorá ako keby vám nedala dýchať.
chlapi, teda muži, vám v práci sa zadarí tento týždeň, niečo sa podarí alebo niečo spravíte, čo vás posunie a bude to veľmi dobrý týždeň. Ženy tu majú, že čo vykonávajú prácu, tam nie je adekvátne zaplatená, ale sa tešia aj tomu, čo dostanú. Rak. Aký bude mať rak pracovný týždeň? No u vás je ťažký týždeň, nezamestnaní, zostávajú naďalej nezamestnaní, ani tu nemáte žiadne pohovory alebo nejaké takéto, že by ste išli na nejaké životopisy odovzdať niekde. Vykonávate prácu, kde viete, že nie je dostatočne zaplatená, že je málo tých peňazí. Nebaví vás tá práca, ale potrebujete ju. Ženy tu majú skôr takú stagnáciu v tej práci, ale sú radi, že ju majú. A živnostníci, radci, máte tu veľmi úspešný víkend, týždeň, ale aj víkend, ktorý sa prenesie, lebo sa vám niečo podarí. Hej, ako keby ste dostali nejakú dobrú zákazku, kde je pekná suma peňazí, takže budete veľmi spokojní. Lev. Takže levy, muži aj ženy, do práce chodíme, aj keď za málo peňazí, ale chodíme. Sme radi, že tú prácu máme. Máme to striedavo oblačno, raz sa nám zadarí, raz sa nám nezadarí, raz je dobrá atmosféra, raz nie je dobrá atmosféra. Väčšinou ženy máte pocit, že v práci je chorobná atmosféra, že nie je to tak, ako by ste chceli, ale prácu potrebujete. Mužom tu ide zase správa, ako keby niečo sa nepodarilo, ale riešenie nájdete, poriešite. Tí, čo si hľadajú prácu, bohužiaľ neúspešný týždeň. Nezadarí sa. Panna, aký budeme mať týždeň pracovný? Panny. No u vás je ženy hlavne, pracovná morálka totálne chorá. Nepáči sa vám práca, ste nespokojná v práci, ale prácu potrebujete. Je tam nejaká žena medzi vami, ktorá vytvára dusno a znechucuje jej okolie, aj ostatných kolegov, kolegyne. Ale nebojte sa, táto žena v krátkom čase dostane po prstoch a z práce odchádza. Máme tu ešte podnikateľov, živnostníkov. Vám sa docela dobre zadarí, hlavne ženskému prevedeniu. Ale dajte pozor, ukazuje sa tu, že niekto na vás chystá nejakú pascu alebo nejaký taký kopanec. Máte tu konflikt, hádku s nejakým zákazníkom alebo s nejakou zákazkou, kde môže byť možná vaša strata. Muži, ste radi v práci, máte radi prácu, takže tu pokračujete ďalej. Čo sa týka aj tohto znamenia panny, hej, aj keby ste chceli nejakú zmenu v práci, bohužiaľ, nejde vám nič lepšie. Váhy, aký budete mať týždeň? Takže u vás váhy, ktoré pracujú, pracujete naďalej, ste docela spokojní, vážite si, tešíte sa, že máte prácu, aj keď táto práca, hej, niekedy vás nenapĺňa, ale na druhý deň je to už lepšie. Nezamestnaní, máte tu pozvanie na nejaký pohovor, na nejaké stretnutie, kde budete očakávať správu, ale nedostanete tú správu tento týždeň, ale ukazuje sa, že až o nejaký týždeň, dva. Budete dosť kvôli tomu nervózni, lebo budete od toho dosť veľa očakávať a ukazuje sa, že v tej práci moc šťastie vám nejde. Muži, práca, v pohode, OK, hej, aj čo zarobíte peniaze, tak sú slušné, takže ste spokojní. Škorpióni, aký budú mať pracovný týždeň, takže škorpióni. Milí škorpióni, vy by ste veľmi chceli zmenu v práci, ale bohužiaľ tiež to nie je u vás také ľahké. Oveľa by ste prišli. Máte tu faloš, pretvárky, neprajníctvo, ale to je dneska všade, s tým nič nenarobíte. Ženy, ktoré hľadajú si prácu, škorpiónky, tak nemáte tu úspešný týždeň. Všade bude nejaký zadrhel, alebo aj keď niekde niečo pôjde, tak sa vám nikto neozve. Takže vydržte ešte ďalej a
Niektoré ženy, ktoré majú dlhodobo konflikty v práci, premýšľate o ukončení alebo o odchode z tejto práce, ale nerobte to, nie je na to vhodný čas, budete vy sama sebe uškodíte a budete stratová, takže vydržte. Muži, bohužiaľ, hej, žiadna zmena, chodíte do roboty len preto, že potrebujete peniaze, ale dneska je to bežné. Strelci. Strelec. U vás strelci dobrý týždeň, čo sa týka pracovný, aj čo sa týka nadriadeného, dávam tu nejakú správu, ktorá vás poteší. Ku koncu týždňa muži, hlavne dajte pozor, ukazuje sa, že sa vám niečo v pracovnej oblasti nezadarí a to vám pokazí ako keby koniec týždňa a preniesie sa to aj do víkendu a pokazíte atmosféru doma. To, čo sa vám nezadarí, je to ako keby strata pri peniazoch, nezaplatenie odmien alebo prémii, niečo takéto, takže opatrne dajte pozor. Tí, čo si hľadajú prácu, tu majú šťastie a veselosť pri hľadaní práce, podarí sa vám aj niečo si nájsť. Aj keď to nebude za peniaze, ktoré by ste chceli, ale jednoducho práca vám ide. Takže sa tešte, zoberte každú jednu ponuku, ktorú dostanete a treba to využiť. No a posledné znamenie máme Kozorožec, takže aký bude u vás pracovný týždeň? Vám sa nedarí, hej Kozorožci, nájsť si prácu, dlhodobo hlavne ženy, ukazujú sa tu staršie ženy a sú to ženy, ktoré majú už vyšší vek, ako keby tu bol veľký problém, aj keď idete na pohovory, ale nikde vás nechcú zobrať. Rátate už aj nedostatok financií. Tí, čo vykonávajú nejakú vedúcu pozíciu alebo živnostníci, je vám tu troška problém. Stres psychika, ktorá sa bude miesť celým týždňom, vám naruší aj vaše financie a bude to prechádzať do dlhšieho obdobia. Ako keby, hej, že blíži sa koniec roka a už vám idú vysoké nároky, doháňate prácu živnostníci, hej, získavate posledné zákazky a nepôjde to tak, ako by ste chceli. Tí, čo pracujú, je to akože normálne, hej, tým, že idú do práce, majú peniaze, aj keď si vedia predstaviť, že za viacej peniazy, ale sú radi, že majú prácu. A bohužiaľ ani to nezmenia. A hlavne muži, ktorí aj pracujú, tak ako keby ste dostali od druhých polovičiek, od žien, ktoré nie sú zamestnané, ako keby sa im z ničoho nič naskytla nejaká ponuka, alebo že príde nejaká ponuka na pohovor a majú tu veselosť a šťastie. Takže vám prajem krásny, úspešný celý týždeň, hlavne pracovný, hlavu hore, všetko sa dá zvládnuť, aj keď pomaly, ale pôjde to. Od budúceho týždňa si môžeme pozrieť zdravie a hlavne nech sa vám darí a tí, čo hľadajú prácu, tak vykrčte s tou správnou nohou. S láskou v srdci, Verona.